Vitajte pri ďalšom podcaste, v ktorom sa budeme venovať futbalu. Braňo, Rado, ahoj. ahoj. Hlavnými témami by mohla byť rozlúčka, blížiaca sa rozlúčka Mareka Hamšíka s kariérou, reprezentačnou kariérou. Určite sa budeme baviť aj o blížiacich sa majstrovstvách sveta. Práve v súvislosti so svetovým šampionátom sa prerušili veľké európske futbalové súťaže. Kauza Ronaldo opäť vyplávala na povrch. Tým máme neurekom, tak rado začni tvojou najobľúbenejšou. Mojou najobľúbenejšou? To sa nebudeme sa tomuto venovať, že sa venujeme futbalu. Takže e, samozrejme, že sa blíži reprezentácia, ale vychutnal som si tento víkend, musím povedať, že vychutnal som si tento víkend dva ligové zápasy v televízii Trnava Skalica. Mňa ten futbal celkom bavil a hlavne aj tá, ten dramatický záver. A takisto som sa bol pozrieť na ťahovnom poli. Slovan Ružomberok, ak niečo by som z toho vypichol, hneď na úvod, tak je e, slabá účasť divákov. Viem, že sa už, že už je posunutý, posunutý teda čas, termín, máme tu, máme tu jeseň, ale napriek tomu, keď to porovnám, dnes, čo som sa dočítal, len na Spartu stále v priemere chodí 13 tisíc divákov. Minulú sezónu, ak sa nemýlim, to bolo 11 tisíc divákov Neviem, prečo sa nepríde napríklad e, aj na súboj Slovana s Ružomberkom, proste ťahák, jednoznačne ťahák dvoch tímov, ktoré obidvaja tréneri sa snažia vštepiť hru, ktorá baví. A príde sa pozrieť 3,5 tisíc, nesom si istý, či vôbec tam bolo 3,5 tisíc, tomu futbalu nič nechybalo. A rovnako aj Trnava, bášta futbalu, ale tí fanúšikovia sa nejakým spôsobom vytratili, ale vidíme na tých okolitých krajinách, že že dá sa to robiť aj tak, aby tam tí ľudia boli. Tak poďme zase sa možno zamyslieť nad týmto. No bolo tam také smutné, ja som tam bol tiež na tom tehelnom poli a keď som teda prišiel pol hodinu pred zápasom a zobral som si súpisky a že idem nasávať pred zápasovú atmosféru, tak nebolo moc čo nasávať, lebo naozaj to bolo ľudoprázdne, to tehelné pole. Samozrejme, bolo 6 stupňov Celzia, ale to sa nebude, to sa, o tom sa nemusím baviť. To je všade. Po tolej, to je všade, a všade sú, chodia tí ľudia v húfoch na futbal či sneží, či prší, či v Anglicku vieme, že my mohli aj traktory padať a ten štadión bude plný. Čiže to ma tak trošku zaskočilo, lebo naozaj už čo chcú lepšie vidieť v slovenskej lige ako súboj Slovana s Ružomberkom, keď naozaj to sú tými, ktoré dlhodobejšie potvrdzujú svoju dobrú výkonnosť. No a naozaj, no, tí diváci tam chýbali, našťastie hráčom to neoblížilo tak, že by to bol nudný futbal, bol to dobrý zápas, ako priznali Ružen Berčania po ňom, v ktorom slovám vyhral zaslúženie, ale predsa len, ako to už v tom futbale chodí, opäť sa dostal do hry VAR, opäť sa o tom diskutuje, pretože VAR prisúdil jedenáctku Slovanu, ktorú na dvakrát premenil kapitán Vladovaj za už odstavu 20 0 Slovan jasne dominoval na tom trávniku tehelného pola a mohlo to skončiť už potom aj výraznejšie, bo Slovan mal viaceré šance. Tam sa liptáci stiažovali na to, že tej situácii samotnej, v ktorej sa vlastne Čakvetadze ocitol v tom strete s Brankarom Krajčírikom, predchádzala ruka Ramíreza, čiže ak by bola ruka Ramíreza odpískaná, tak v podstate nestala by sa ani jedenástka, ale hlavne ani to zranenie Čakvetadzeho, ktorý po strete s brankárom Ruženberka utrpel, ako Vladovajs povedal spovedal na tlačovke, starší tréner Slovana, nejakú hlbokú 4 cm, 4 cm ránu tržnú až na kost, čiže ho museli ísť šiť proste hneď, takže hádam, že to nebude nič vážnejšie, ale hovorím, je to, je to na diskusiu, ako povedal aj teda brankár. Gol, no dobre, bola tato. či nebola? No, bola či nebola. Ja si myslím... Tak ty máš názor, tak teba sa pýtam. Ja si myslím, že ono, ten streca sa stal už až po zakončení už bolo vyriešené. On svoju šancu nepremenil, ten bránkár mu to chytil. A ten stred prišiel až potom, čo, čo naozaj... Lebo jemu nezabranilo zakončený faul. On zakončil. Môjho názoru, môjho názoru to nebola jedenáctka. Proste futbal prináša, z môjho názoru, to nebola jedenáctka. Futbal prináša momenty, kedy sa hráč zraní je to úplne prirodzené. Si schopný si po súboji, kde sa dvaja hráči vo vzduchu zrazia a padnú na zem tak, že si zlomíš kľúčnú kost. Prináša to. Mne je bránkar rovnakým spôsobom, z Dubravky dodnes si chlapca pamätám, kolík mi rozsekol koleno tak, že som ho mal totálne otvorené. Dodnes tam mám krásnu jazvu, pozdravujem z pohotovosti z Miskievičovej, pána doktora, ktorý mi ro robil mesiara asi predtým. Čiže ale otvorilo mi to tak, mi... A nemôžem tomu chlapcovi nič vyčítať, lebo sme obidvaja išli do súboja tak, že sa to proste stalo. Sa to stalo. Samozrejme, že som bol nahnevaný. Čo to je futball, no? Proste to prináša. A teraz ja mám pocit, že Krajčilík urobil všetko preto, aby zabránil gólu a následne on ten, to, to telo nezastaví. A Čakvetáze, keby som to mohol, mal otočiť, tak poviem, tak on si mal možno, že na začiatku dať pozor, lebo aj on išiel do toho súboja s tým, že musel počítať, že sa môžu zraziť ja si z osobný... môjho pohľadu to 11 nebola napriek tomu, že sa stalo, čo sa stalo. Ja si naopak myslím, že rozhodca to vyhodnotil tak, že... Krajčirik išiel do toho zákroku, hoci teda úspešného, ale že išiel s tým, že si uvedomoval, že môže zraniť útočiaceho hráča a tam nebol potrestaný ani tak ten stred, ako skôr úmysel. To si ja osobne myslím, že toto všetko, bol dôvod, on toto on robil, bol dôvod nie, prečo bola napokon tá jedenáctka odpíska. Hlavne... On, on robil všetko preto, aby sa nezrazili. On, on, to, on to koleno stiahol, otočil, on robil všetko preto, aby sa nezrazili. Akože snažil sa tomu vyhnúť, takže vôbec si nemyslím, že, že, to, že, že by to krajčírik, že, že by tam išiel Zákerne, alebo... Chválili sme Čakmeta, mm. aký je výborný futbalista. Ale všimnite si, v pohári v Stropkove, kde Slovan viedol 3-0 a napokon tam dostal na konci dva góly, išiel asi dva alebo trikrát sám na brankára a nevyriešil to dobre. Teraz tiež on sa dostal tak blízko k tomu brankárovi, to zakončenie som mohol, žiadalo skôr. on sa do tej situácie vôbec nemusel dostať. To je jedna vec, lebo naozaj on tu už potom tú poslednú, ten posledný dotyk si predkopol príliš a ocitlo sa v situácii, keď ten krajčírik urobil zo seba veľkého, zmenšil mu strelecký úhol, on zakončil, krajčerik chytil a následný stred prišiel až potom. A vieme, sú hráči, ktorí majú chrániče skoro pod koleno, pekne vyťahnuté štucky a sú chalani, ktorí nosia tie chrániče, že iba keby kontrolovali. Áno, že aby tam niečo bolo. No a Čekvetadze vieš, ako má štúcne aj chrániče. Má tam naozaj, on to má dopolky lítok, no a práve... Zlo, tam, tam, ten chránič tam nebol, no. Lebo keby tam ten chránič na tom mieste bol, tak bolelo by to, ale tržná rana by sa neudiala. No ale tak... Hovorím, to sú všetko, ale bavili sme sa primárne o tom, že či bola alebo nebola jedenáska. Tak rado, áno, súhlasím s tebou, nebola, nemala by jedenáska, podľa mňa. Ja si myslím tiež čo mňa ešte ako zaujalo na tomto momente, však boli ste tam obi dvaja na tehlnom poli, to Čakvetadze ho pomerne dlho ošetrovali a rozhodca nevyužil ten čas, aspoň teda ja som to videl len v telke, čiže nevidel som to live, ale mám pocit, že ten rozhodca nevyužil ten čas na to, aby riešil VAR. On ten VAR začal riešiť, až keď Čakvetádze po 3-4 minútach odišiel, alebo odchádzal, alebo bol odnášaný, lepšie povedané. A počas jesene sme sa viackrát už o tomto bavili, že ten VAR síce funguje aj na Slovensku, ale funguje veľmi pomaly. Ako ste vy vnímali? Treba uvedomili ste si to, že v podstate ten rozhodca nevyužil ten čas no, ošetrenia. No ale keď som si robil poznámky na tribúne, tie situácie, ako si robím, tak som si poznačil, že 51 minúta, 51 šanca Čakvetáce, nepremenená. No a kedy sa kopala 11? 56. Čiže naozaj mohol vy využiť tak ten čas. Asi, ale... to, asi to v tom prenosovom voze riešili tie jeho kolegovia. Ja sa priznám, že ja tomuto váru až tak nerozumiem, alebo nerozumiem. Mne sa to nepáči celkom, ja som zastánca toho, ale ja by som to proste nechal na tých rozhodcoch, ktorí sú tam. Sú takisto kompetentní, aspoň dúfam, u nás tým väčšinou problém nie je, na čo sa tam má ísť ešte rozhodca na niečo pozerať. Ako nech mu povedia, ak bude treba trestať, tak sa potrestá ten chlap v tom voze, ale, ale strašne sa to celé naťahuje. A na to, aby si to on zase z niekde zvonku pozrel, a oni aj tak spolu komunikujú, asi sa na niečom nakoniec dohodnú. Nemyslím si, že, že pôjdu dvaja takýto proti sebe, ale proste z môjho pohľadu to strašne dlho trvá, takisto sa to potvrdilo aj teraz, ale som zastanca varu, ale dajme tomu, že by som povedal, že ak sa to nevyrieši a nenájde tá príčina do 30 sekúnd, poviem príklad, tak proste viac by sa to nemalo riešiť. Zaplať pán Boh, to u nás funguje podstatne lepšie, ako to funguje v Čechách. V Čechách s tým aj, to je katastrofa, čo tam je. A pozerám si aj Česku ligu, to bol naposledy prípad útočníka Plzne Chorého, ale tam aj ďalší, ktorý, ktorý, ten VAR sa absolútne obracia proti sám sebe, lebo následne hneď sú tí rozhodcovia trestaní. On ten rozhodca dostal hneď chybu, trest a na druhý deň nemohli, nemohli zopäť robiť. Čiže, čiže, v tomto, ja, ja, sa chcem zástať našich rozhodcov, myslím si, že to robia. Snažia sa to robiť poctivo, robiť dobre, ale na môj vkus to strašne naťahuje celý celé ten zápas. Čiže súhlasím tiež s tebou, že mohli to využiť asi, asi lepšie, mohol tam sa ísť on za ten čas pozrieť, ale to je o tej komunikácii tých ľudí. Ale vravím, ja, ja by som tam hlavného rozhodcu neposielal. No každopádne, bolo to 2-0, od toho stavu 2-0 už Slovan jasne ukázal, jasne dominoval. A mne sa teda, čo aj tréner Vajsi pochvaloval, naozaj im fungovala defenzíva a stred stredpola tak, že Ruženberg v podstate nemal žiadnu čistú šancu v tom zápase. Nezostal sa do ničoho. No a Slovan tých šancí mal viac a to ma stále, tak ma to záujme. Už to hovoril včera aj Duro po zápase, že to je zápas, čo zápas sa o tom bavíme. Včera síce dal gól Hroťák, Slovana Ramírez, Tu dorážku zblízka práve po Kuckovej akcii. No, ale bol to jeho tretí gól v sezóne. Za prvý polčas ho nebolo poriadne vidieť. Nebol nikdy tam, kde bolo treba. Ča, čavrič z jednej strany Uh, a Čabriš hra pritom výborné Čabriš hra vynikajúco akože posielal tam tie lopti, bojoval, uh, behal, šprintoval Ramireza ale... nebolo absolútne cítiť prvý polčas na to, keď si sa tamto pozrel z horá, tak si videl, že tí chaláni sa snažili zatvárať tie priestory alebo proste byť, kde treba uh, vymieňať si miesta on mi prišiel všade zase ako poloprispatý ale dobre, dal v druhom polčase gol bodaj by sa ten hráč zobudil ale chcel by som tiež pochváliť aj, aj teda slovan vynikajúci výkon, Kucku vynikajúci výkon, Kangávo, budeme sa opakovať, ale naozaj Duro Kucka nehrá sa na niečo, proste dajme tomu, na čo nemá na tej rýchlosti, ale tá predvídavosť, tie skúsenosti, odoberanie lopty, rozohrávka, ako jedna na jedna, skúsenosti, no fantázia. Mne sa, mne sa veľmi, veľmi, veľmi sa mi včera páčil. Ale mne sa páčila aj hra Ružomberka napríklad. Mm. Napriek tomu sa do tých šancí nedostali. Tam je ten rozdiel, že Ružomberk im chýbajú tie skúsenosti. Čo si budeme hovoriť? Je, čo ja hovorím, že niekde inde, ako ešte stále regály, dajme tomu. Hej, do, proste v strede pola nemajú takých hráčov, ako je Vladová, o, o ktorých som hovoril. Ale, ale ten, ten tímový výkon bol naozaj fantastický. Oni sú, oni sú na, naspídovaní, sú, sú nabehaní, oni sa dokážu desiati dostať pod loptu, ale nie je to s tým, že iba tam robia ten autobus, akože že by to chceli zabetonovať. Ale okamžite sú schopní vyraziť opäť dopredu a proste to je neskutočne náročný futbal v tomto smere a ten Slovan sa tiež cez to ťažko dostával. Čiže, čiže, mne sa páčila aj, nehovorím, že sa mi vždy páči hra týmu, ktorý bráni s desetimi hráčmi, ale keď dokáže vyrážať do protiútokov a spĺňať to svoj účel, tak prečo nie? Mne sa, to, mne sa páčil ten zápas, aj jedna, aj druhá strana. Viackrát sme spomenuli Čavriča Braňo, my sme sa bavili o tom, že Čavrič je najlepším strelcom Slovana, dal 5 gólov. 5 gólov. spolu s Hrnčárom. Spolu, spolu s Hrnčárom, ale to, je to veľmi málo, ak to porovnáme s inými klubmi a s inými strelcami. No na to, že si líder ligy a dal si najviac gólov súťaži a v podstate pozerám tú, tú tabuľku strelcov našej ligy, no a práve David Hrnčár s Alexandrom Čavričom sú, s Čavričom sú na 9. až 13. mieste s tými 5. gólmi. Čiže... A to som hovoril, že Hrnčar ešte ani nehráva toľko. už teraz ani, v v záte, ani, ani, post, ani, to ani, post, ani nehrá toľko. Ani post, ani nehrá toľko. A hovorím, no Ramírez sa s tromi gólmi dostal na delené 31. miesto, čo je, čo hroťak Slovana. A včera sme opäť videli, že tam tie šance boli potom, lebo už potom zastavu 2 Samozrejme, to bolo vzadu Ruženberka otvorenejšie ale zlyhal aj Ramirez, zlyhal Green, zlyhal aj Šaponíč, ktorý sa dostal na ihrisko, ktorého tréner Weiss vlastne omilostil spoločne s tou dvojicou Agbo križan áno. Ale zaujímavá ma situácia, bolo to v nadstavenom čase, ono to na, priamo na, na som si to nevšimol, lebo to nevidíš samozrejme, ale no. v spomalených záberoch, potom ako si síce relatívne dobre prebral loptu a pripravil si ju k zakončeniu, tak zakončil do 15. radu na tribúne a Zaujímavé bolo, že mu vyletel potom prostredník, gesto s prostredníkom a kto vie, komu bolo adresované a ak teda sa to nejak teraz dostane aj do kabíny Slovana, alebo tak som strašne zvedavý, že ako sa to bude riešiť. Musíme to rozoberá, že to bolo vlastne adresované tým fanúšikom, ktorí sa mu vysmievajú a ak to tak bolo, tak žiaľ, chlapec asi sa bude musieť zbaliť, lebo, lebo ani výkony, ani charakter neukazuje, ani nejakú snahu. A ešte ak sa má takto správať, tak neviem, či takýto základ... Za, keď sa pripravoval na stredanie, tak sa tak si robil po... selfie s fanúšikmi <laughs> pri autovečiare. To, to ešte poviem, že ešte dobre, aspoň urobil detskú radosť. No tak ale, ale áno, tiež je to také úsmevné a divné. Tak zastavu 0-3, asi tá emocia by mala byť trošku iná, ako rozdávať ja, radosť ne. fanúšikom v hľadisku. <laughs> tak teraz to zakontroval z druhej strany. Ale tak. napríklad by som ešte pochválil, a nielen slovanistov, ale všetkých ligistov, ako sa, sa vrátim k tomu teraz, sa zase k slovenskému poháru trošku odbehnem, lebo sme mali aj ten stropko tento týždeň, ale aj ďalší. Sa mi páči tie odozvy tých fanúšikov, týchto malých miest a preto sa to robí, ako si to nesmierne vážia, ale ako sa správajú aj tí naši, naši ligisti. Čiže opäť pochvala pre nich, akým spôsobom sa zmenili, že neprídu si tam iba odohrať nejaký povinný zápas, ale fotia sa s nimi, debatujú s nimi, sú ochotní tam stráviť nejaký čas ako pochvália toho súpera za prípravu a nie len preto, že, že, sa to patrí, ale aj preto, že to tak naozaj, že to tak cítia. A hovorím, aj toto som chcel vyzvihnúť v tom, v tom týždni, ale už, už to dlhodobo si to všímam. A páči sa mi to, lebo to, toto je to, keď tu máme ten slogan Spájame sa pre futbal, alebo ako, že toto naozaj spája. A mne sa páči atmosféra, ktorá vládne aktuálne v Šamorine. Oni vyradili Žilinu, následne Púchov a dosiahli historický úspech, že sa dostali v slovenskom pohári do štvrtfinále, tak ďaleko ešte nikdy neboli. A ten klub tým žije. Ten klub je z toho úplne nadšený, že dokázal takto zamiešať tými pohárovými kartami a stále ešte majú ambíciu postúpiť aj ďalej. Aj v minulosti sme videli druholigové týmy, ktoré postúpili ďalej. Komarno malo veľmi dobrú sezónu, neviem či rok či dva dozadu. Ten pohár skutočne má svoju atmosféru a má svoj význam, že tieto mužstva dokážu potrapiť a povyraďovať aj ostrielané ligové týmy. No ak sa ale Šamorín je farma. Majú spoluprácu s Dunajskou stredou. No čiže, a to je práve čiže... to, že Dunajsko strečania poukazovali na Šamorín, že takto sa bojuje v pohári a nejako Dunajská streda, ktorá zahambujúco vypadla. Zaujímavosťou je určite fakt ale aj ten, že tento týždeň sa dozvedeli dejisko v finále. Takým pred rokom to bolo tehelné pole, na ktorom sa stretlo Slovan s Trnavou, dva najväčší rivali, a Trnava mu po predlžení vypalila rybník, tak tento rok sa možno môže stať to, že sa v Trnave na štadióne Antona Malatinského stretne Spartak so Slovanom. No tak som strašne zvedavý, ako to dopadne. Bavili sme sa včera o Slovane, ale vlastne Slovan hral s Ružomberkom už v čase, keď sa v Senci stretla reprezentácia, kde prišiel Marek Hamšík, vlastne posledný krát medzi svojou družinu, ktorú dlhé roky viedol a bol jej lídrom. Tam si bol zase ty, Marek. Takže aký si mal z toho pocit? Mne Marek Hamšík prišiel absolútne uvoľnený, vtipkoval, že mal som z toho veľmi dobrý pocit. Mareka Hamšika vnímam v podstate od začiatku jeho kariéry. Prišiel na tie prvé zrazy ako zázrak s tým čírom na hlave. Sa, z, sme si tak na seba zvykali nejako a on za ten čas neuveriteľne dozrel a stále dozrieva nielen po futbalovej stránke, ale aj po osobnostnej stránke to, čo predviedol včera, tá tlačovka mala úžasnú atmosféru, tam fakt boli vtipy, tam sa spomínalo, tam sa predikovalo, čo bude, ako bude vyzerať tá rozlúčka. Marek vyťahoval stalo na zážitky z vlastnej kariéry. Zaspomínali sme si na jeho parádny gol, ktorý dal na majstrovstvách Európy 2016 do siete Rusov. Nezabudnutelný, nezabudnutelný kúsok. Ale čo bolo zaujímavé, tak po Marekovi došli na tlačovku Adam Obert, Tomáš Nemčík a Adrián To boli naopak debutanti. A nám vystala otázka, že či pri stretnutí s Marekom, vlastne so spoluhráčom reprezentačným, že či nemali také nutkanie vypýtať si od neho autogram. Všetci traja s obrovskou úctovoľom rozprávali a užívali si ten, ten moment, že ich debut je vlastne Marekovou rozlúčkou. Že aj pre nich ten zápas s Chile bude mať oveľa väčší význam v tom, že to je rozlučka legendy a rekordéra ako to, že môžu debutovať. No áno, ale oni môžu debutovať ešte môžu predtým proti Čiernej hore v podgore, a tam, či sa či môžu, horou, tam sa paradoxe môžu stretnúť s Krstovičom, najlepším strelcom našej ligy. Tam sa paradoxe môžu stretnúť s ním Ja, ja do toho vstupím trošku, lebo si spomínal tieto mladé mená. Oni by sa tam nedostali keby neboli tie problémy ako UEFA čo, čo vlastne zariadila že nie, nemusia kluby posielať hráčov momentálne na tento dvojzápas, čo je totálne fiasko. Ale odohrať ho treba. Ale odohrať ho treba, čo to, to podľa mňa nemá obdoby. Toto je obrovský, jeden obrovský škandál. Marek by si tým zaslúžil, ne, a teraz nechcem znižovať kvalitu týchto chlapcov, ale naozaj tú rozlučku takú, aby ju mal so všetkými tými chalanmi, ktorí tam patrili vždy za, tie, za to obdobie, ale nemyslím si, že ho to bude až tak mrzieť. Ale prístavný sa pri tých menách, ja sa, ja, mňa, mňa dosť šokoval tento, t táto nominácia a možno ešte viacej ten zoznam tých náhradníkov. Ako s úžasom som to čítal tie mená a teda nie som úplne samozrejme, poviem, že, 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 že to tu ovládam, ale... Ja som tie nepoznal. A teda nie je to hamba, lebo som čítal aj iných, skúsenejších, a tiež tie ešte nepoznali. Ako ja neviem, na základe čo sa robila táto nominácia aj ten výber náhradníkov. Ak to robil pán Kalcona, ktorý na tie zápasy, dajme tomu, začal chodiť, ale akú má od nich skúsenosť, ako, ako, alebo jeho asistenti, e, tam, sa, tam sa naozaj tlačí otázka, že či tam už začína byť nejaký tlak manažerov a čo by bol obrovské fiasko, obrovský škandál, a neklamme si, že na Slovensku nefunguje korupcia, funguje tu stále. Ale teda dúfam, že to tak nie je samozrejme. Ja by som to tým mladým neskutočne doprial, ale nie sa tá nominácia... Ja som, nebol, ja som sa necítil úplne komfortne teda tam padla aj otázka na tlačovke, že či táto mladá generácia sa teší z toho, že trénerom je práve Kalcona, ktorý vyťahuje z našej ligy mená ako z klobúka, zoberme si, že sú tam štyria žilinčania a pritom Žiline sa absolútne v lige nedarí. No ale hneď vidíš, a to je práve tá situácia, keď to hneď ľudia zneužijú a povedia a poukážu na to, prečo, jak to spomenul, ako to spomenul tréner Kozák, že, že ten zväz je žlto Opäť, nechcem to tu dnes zase vyťahovať, ale, ale, nerozumiem tomu. Nerozumiem tomu. A mám rád Žilinu, mám rád, ako to robí, mám, sa mi to páči, ale... Neviem, neviem, nerozumiem tomu a strácam sa v tom. V každom prípade Žilina a takisto Trenčín sú hlavnou zásobárňou aj 20 jednotky a trener Kalcona si systematicky tých hráčov z 20 jednotky vyťahuje. Bolo to zrejme už na prvom jeho zraze, kde tiež vytiahol niekoľko debutantov, z okolnosti aj Žilinčanov. A takisto medzi náhradníkmi boli mená, na ktoré sme boli zvyknutí predovšetkým z tej 20 jednotky. Tak uvidíme, či bude mať šťastnú ruku a ako sa týmto našim mladíkom bude dariť. Paradoxne, rozlučkový zápas Mareka Hamšíka je nedela a v nedelu sa začína aj svetový šampionát. Veľa sa diskutuje o majstrovstvách sveta, prevládajú, aspoň čo ja sledujem, negatívne reakcie rozbité ligy, unavení hráči. My si pamätáme, že keď naše reprezentácie alebo naša reprezentácia išla na šampionáty, tak vždy mala minimálne dvoj-troj kemp v Rakúsku najčastejšie. A teraz jednoducho, včera sa skončili súťaže a už o 7 dní je otvárací zápas majstrovstiev sveta. To znamená, že čas na tú prípravu pre jednotlivé reprezentácie je minimálny. No všetko to je špecifické. To je absolútne nová skúsenosť pre všetkých. A čo to prinesie, lebo to naozaj môže byť, to je v časti sezóny, keď to vôbec nebývalo, je to v kúte sveta, kde tí hráči v takom čase vôbec neboli zvyknutí bývať a hrať a zápasy na špičkovej úrovni majstrovstiev sveta. Čiže tie majstrovstvá sveta môžu narobiť naozaj dosť veľkú galibu a galimatiáž, lebo ono to tam, môže, tam môžu vzniknúť zranenia. Aj vážne zranenia. Kto vie, v akom stave tí hráči, tie hviezdy, tie opory tých veľkých európskych tímov vrátia naspäť pred Vianocami. Takže ono, ten kolobeh tých súťaží môže byť zrazu úplne iný po majstrovstvách sveta ako predtým. Je to obrovská blamáž. Do Kataru v živote nemali byť žiadne majstrovstvá sveta dané nehovoriac o, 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 teda naozaj o tých porušovaní ľudských práv a, a o týchto všetkých záležitostiach. Katare není záujem o futbal. Už keď tam boli majstrová sveta v tak museli vlastne nútiť ľudí, nútiť, aby tam chodili na tie tribúny. Čiže kupovali si, kupovali, kúpili si reprezentáciu, ktorá sa nakoniec dostala, neviem teraz, či do semifinále, či dokonca do finále, kde skončila strieborná. Už to, to, to mal byť ako príklad a výstraha preto, toto tam nemá čo hľadať. Nemá tam to absolútne čo hľadať. Postavia štadióny za drahé peniaze, ktoré môžu následne rozobrať. Nič sa tam a Koľko nebude. Ľudí zomrelo, Koľko znamenie. ľudí sa tam, tam pritom zomrelo. Nikto tam nepôjde. Európania to idú bojkotovať. Podľa mňa veľká časť sveta. Samozrejme, že prídu, sa tam, špa, prídu sa tam pozrieť nejaký, ale, ale, keď máš trošku príčetnosť, tak nemôžeš podporovať a nemôžeš vôbec vybrať vybrať štát. Ja, fandím tým menším krajinám, ale nie Katar. To, to, bola. bolo očividne kšeft. No, mm. no, bol to obrovský Obrovský šeft, megakorupcia pravdepodobne a to je výsledok. Človek si to pozrie, ale, ale bude to také. Hej keď to máš v tom lete, vieš, je to naplánované, máš tam tú prípravu, všetko, tak, ako, tak ako sa patrí. Teraz máš rozbité ligy. Braňo to už vymenúval. Toto je, toto je bláma, že Celý prostá. svet na to bol zvyknutý a fungovalo to. Prečo ide sa... No prečo? No lebo som to povedal, lebo to proste niekto si to kúpil. Znáze, no. peniaze, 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 no. peniaze. Ja som veľmi zvedavý aj na formu jednotlivých hráčov. Kane je úplne unavený, vyštavený a teraz má podávať vrcholné výkony. Mané zranený. O sa hovorí, že nie je úplne v poriadku. Kopec ďalších hráčov, čiže to, čo mal byť festival najlepších hráčov v najlepšej forme, bude síce festival tých najlepších hráčov, ale zďaleka si nemyslím, že budú v tej top forme a že nepredvedú také výkony, aké by sme na úrovni majstrovstiev sveta očakávali. O Maného sa nebojím, však majú prísť šamaní. To je Ma, úžasná majú, informácia. Majú, majú, majú mu pomôcť, takže majú ho dať na poriadok a takýchto hráčov je tam asi viac. Sú tam týchto. Je tam niekoľko, ktorým asi bude musieť nejaká zázračná pilula alebo nejaký šamaní pomôcť. No je to Evo. také zvláštne, všetko také zmiešané pocity. Keď išli majstrovstvo a Sveta, sme sa vždy strašne tešili. Raz za 4, roky, futbol, 4 tak. roky. Si sa až triasol, kedy to začne a ja sa teším aj teraz, len to všetko, čo okolo toho naozaj je, je tak nepríjemné a také istým spôsobom dala tomu takú strašne trpkú príchuť. Hovoríš si, že sme sa triasli, tak ja už sa trasiem, lebo prvý zápas Katar Ekvádor, tak to bude no. iný bombolník. Našťastie, tu Markov rozlučku ešte poviem, našťastie je práve tento zápas otvárací v ten Aj. deň, keď sa Marek bude lúčiť a Marek hrá sa o pol druhej na tehelnom poli, napokon teda o pol druhej na tehelnom poli proti číle, kde Marek nastúpi a tréner Káca to povedal na nominačnej tlačovke, lebo ja som tak možno očakával, že príde, odohrá 17 minút, podľa toho jeho legendárneho dresu a pôjde dole. Ale teda hovorí, že on bude normálne hrať, odohra koľko bude vládať a v druhom polčase pôjde dole preto, aby mu ten štadión mohol aplaudovať. Ty si včera na tlačovke zistil, že je začala predaných 9000 lístkov. Áno, tak ja verím, že ďalších 9000 do tej nedele príbudne a keď ten Marek pôjde dole z toho ihriska, tak to tehelné pole bude standing ovations, stojí tlieskať, lebo naozaj tento futbalista si to nesmierne zaslúži. Marek bol úžasný, hovoril, že z Banskej Bystrice, z jeho akadémie, že príde okolo 800-900 žiačikov a teda ľudí. Z Talianska si popozýval hosti z Neapola. To znamená, že on sa minimálne tisícku zabezpečí do hľadiska, ale rozhodne ako vypredané tehlné pole, to je to jediné, čo si Marek zaslúži rekorder v počte zápasov. Keď odohrá ten z Chile, bude to 126 zápasov. Dal 26 reprezentačných gólov, čo sú čísla, ktoré len tak ľahko podľa mňa nikto nedobehne. Najmä tých 26 gólov, pri mizerii, ktorú momentálne máme na poste útočníka, si aj ja neviem predstaviť, kto by mohol prekonať. To sa zbytočne sa tým momentálne aj zamýšľa. <tíž> Netráp sa tým. Pozri, ako ti to škodí. To ma Ronaldo. A teraz neviem, či v dobrom, či v zlom. Je to futbalista, ktorého ja som vždy mimoriadne uznával. Je to iná rozlúčka. To je trošku iná rozlúčka s Manchesterom United. Na povrch vyplávali informácie, že poskytol škandalózny rozhovor, kde nenechal suchú nitku prakticky na nikom z Manchesteru trénera Tenhaga neuznáva. Ralf Ragnik, ktorý tam pôsobil predtým, toho ani nepovažuje za trénera. Veľmi kriticky sa vyjadril aj na adresu Wayne'a Rooneyho a nešetril ani klub ako taký. Podľa mňa dohral v Manchestri. Bez debaty, určite áno, on to už vie, s tým počíta, neviem, teraz tam mala byť choroba, ale však vlastne teraz idú majstrovstva, majstrovstva sveta, čiže najbližšie anglické kolo sa hrá 26. Decembra. decembra, prestupový sa otvára pre prvého prvý, ak sa nemielim, čiže tam už, to, tam už to bude všetko asi pripravené a už sa teda hovorí, že si kúpil dom za 21 miliónov, už aj toto našli a zistili v Lisabone, nedaleko vlastne štadiona, čiže asi smeruje domov k tomu sportingu, však jeho mama si to prijala a mamu treba počúvať ale to, čo hovorí, že čo sa chystá, čo má vypuknúť, neviem, nepáči sa mi ani toto. Nezaslúžil si to, ako sa k nemu správali. Vo všetkom má pravdu. Mne sa páči aj tá formulácia, že nemôže ten Hágovi vlastne prejaviť úctu, keďže on neprejavuje úctu k nemu. Ja s tým súhlasím. Proste je to tak, aj on si zaslúži. Niečo dokázal, niečo ukázal a bavili sme sa tu mesiac dozadu možno, že mali si to vysvetliť. Mali si to vysvetliť pred sezónou a mali to vyriešiť teraz. Ako, ale nepáči sa mi ani samozrejme tá forma, že, že ide teraz robiť nejaké, nejaké, škandály a nejaký bulvár a nejaké rozhovory. Na to si myslím, že mohol byť ešte čas. On hral pred týždňom proti Aston Ville celý zápas a Manchester prekvapivo prehral 1-3, čiže mal možnosť ukázať niečo, ale v podstate on a takisto celé mužstvo proti tej vile neukázali absolútne nič. Čiže hovoriť, že vôbec nedostáva príležitosť, zase by asi nebolo úplne na mieste, aj keď samozrejme hráčov formátu je zvyknutý na úplne iné minutáže a na úplne iný prístup. No tak na majstrovstvá sveta očividne nepôjde dobre naladený. Ďalší <rý> z tých hráčov, ktorí nebudú v absolútnej a top forme. Ale áno, ale tešiť sa budem na to, ako to, to vypáli, lebo on zase má čo predviesť a má čo ukázať. A myslím si, že tých hráčov presne toto vždy nabudí. Ak sa nedarí v klube, alebo ak máš problémy v klube, tak sa vlastne, ak teda ťa povolajú do reprezentácie, ale jeho musia, lebo tam proste jednoducho patrí tak sa samozrejme ukáže tam a ja som, ja som presvedčený, že, že to bude ten Ronaldo, ktorého poznáme, proste tam tých hráčov pozná, ten systém mu sedí, ono je na aj šitý, že, že to bude, že, že bude rádosť sa na neho pozerať. Toto bola asi taká najväčšia udalosť, ktorá otriasla ostrovným futbalom počas víkendu. Ale, ale, ale. Ale boli tam Však aj iné veci. Však predsa Dúbravkou štart za Manchester United, podľa mňa, musel otriasť minimálne no, ale nie, Slovenskom, tak ale klob... Slovenskom, a to sa nechcem... Klobúk klobú dole, tak ako je to jednoducho naozaj prvý futbalista v histórii, ktorý nastúpil za Ačko Manchester United. Presne tak. Obrov. A vyhral. Vyhral. Bol to debut výťazný, a keď v ňom dostal vlastný gól hneď Spoluhrač ho hneď neušetral, hneď v prvom zápase mu ho fúkol. Nebolo to pre neho jednoduché, však vlastne prehrávali, no, jedno, prehrávali dvakrát. Prehrávali 0-1, prehrávali som, 1, 1 Nemal on veľa roboty, mm. musel riešiť mnoho veci, tam bol viac menej sebavedomý a istý. On nič zásadné nepokazil, pritom dvakrát inkasoval, presne prehrávali na, doma. S tovysto a s tom vylou, z ktorú si spomínal, že 4 dní predtým, predtým prehrali. Presne mm. tak. Čiže, ale nakoniec, nakoniec to so pre neho vypálilo super. Bol tu tiež jeden perfektný zápas, záver, garnačo, čo, čo sa tam, čo tam proste vyvádzali nástupca asi podľa všetkého Ronalda. Bavil som sa, bavil som sa opäť aj pri tom, ale hovorím, obrovské, obrovský klobúk dole, obrovský, obrovský potlesk Maťovi Dubravkovi za to, že to dokázal, lebo dostať sa do brany Manchester United nie je len tak. Naši brankári v Premier League musia mať obrovskú trpezlivosť a veľakrát to potvrdili. Jano Mucha robil Howardovi dlho náhradníka, vždy keď ho uh, Tréner Mojes vyťahol, tak Janko dokázal podržať ústvo proti Manchesteru City, si pamätám zápas, keď exceloval doslova a bolo, bolo viacero takýchto zápasov, rovnako Rodák čaká na svoju príležitosť v Premier League, kým hrali teda tú Championship, tak tam chytával pravidelne, ale na najvyššej úrovni nechytával ani dva roky dozadu, nechytával ani teraz, čiže musia sa len obrniť trpezlivosťou a keď tú šancu dostanú, tak podobne ako Maťo Dubravka to musia chytiť ne, za pače Neviem, čo sa tam teraz bude diať, lebo vlastne v rozhovore naznačil, že Newcastle si ho môže teraz po pol sezóne stiahnuť, za určitých podmienok. Neviem si to ale teraz predstaviť. Čak Newcastle, ak sa nemilujeme, tretí momentálne. Samu dári v Anglickej lige ma, ťaha, ťaha sériu výher. Poub je jedno vyhrali, vyhrali z vyhrali cez víkend. Čiže, čiže tam nemáš dôvod, to, keby sa nedarilo Poupovi, tak sa môžeme o tom baviť, že, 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 že by sa tam tá situácia mohla pre neho nejako inak vyvinúť a samozrejme v jeho, v jeho prospech, ale neviem, nemyslím si, že, že, že tam má teraz momentálne nejakú väčšiu šancu, že by chytával tam, ale ani asi pri Decheovi. Posledné kolo pred majstrovstvami v Anglickej lige trošku zamiešalo kartami, pretože Arsenal si drží fantastickú formu zo 14 zápasov, 12 v zvý... 12, zvý... 12. zvýťazili. Naopak City prehrali doma s Brentfordom a to bol obrovský šok pre Brentford, to bol najväčší výsledok v histórii klubu. Tak vieme, ako to bolo v úvode sezóny, keď došiel norský zázrak k nim, Holanda, všetko im pasovalo. Všetko im pasovalo. Sa to tak krásne poskladalo, že on dával gól za gólom, oni vyhrávali, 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 no ale vo futbale to tak jednoducho funguje a chodí, že ono tá nejaká slabšia chvíľka príde, no tak asi, teraz prišla. A hlavne anglická liga je týmto zaujímavá, čo si budeme tu hovoriť. Proste tam dokáže naozaj v pohári dokáže štvrtoligista vyradiť prvoligistu, v, v Premier League dokáže tým z posledného miesta zdolať lídra to je proste, na, to, na to je radosť pozerať. Tam, tam, tam ti nikto nezabáli ten zápas, hoci prehráva 0-2, 0-3. Tam to neprichádza absolútne do úvahy, že by, že by začali teraz nejako špekulovať a pozerať sa na ďalšie kolo alebo na, ja neviem, na ďalší program. Tam tie týmy idú absolútne naplno od začiatku do konca a aj toto to potvrdzuje. Proste oni oni ako náhle ešte stále cítia, tak, tak idú po tej kosti a teraz sa to Brentfordu vyplatilo. Arsenal je lídrom v Anglickej líde, e, v Taliansku suverény Neapol. Čo ale môžu urobiť majstrovstva sveta s týmito výkonnými mužstvami a sporadím v tabulke? Lebo... Čo, to, to, čo som hovoril, no to uvidíme, čo s nimi urobia. Lebo tam sa môže, tam toľko výstupov môže z toho vyliezť, z toho svetového šampionátu, ktoré budú mať negatívny dopad, keď sa ti zrania nejaké lídry na tých majstrovstvách, no tak rozhodne ti budú chýbať, to logicky. To som chcel práve povedať, že, že ešte sme nevedeli, vždy sa ukazuje tá práva tvár, vtedy, keď sa ti nedarí a v tomto smere to môže byť aj to, keď ešte sme nezistili, ako hrá Neapol, keď mu chýba jeden hráč, Kvariačela teraz, alebo niekto to vieme, ale keď by mu vypadli 3, 4 a 5 hráči, tak tá lavička ešte nevieme, aká je. Lebo keď si pozeráš, tam to ťahajú stále tí istí hráči. Stále tí istí strelajú góly, pripravujú šance. Ehm, toto, toto ak, ak, tej situácii príde, čo samozrejme nikomu neprajeme, ale že by sa im traja, štyria hráči zranili, ďalší príde choroba, a, toto môže a dosť zama... Nemusí byť ani zranený, stačí že môže, unava, môže, môže. Však to je jedno s druhým. Akože, a to ešte nevieme, ako ten Apple na to zareaguje. Tie tí ostatné týmy vždy vedeli tam nájsť nejakú náhradu, ale tam o tom ešte nie som ešte presvedčený, uvidíme. Takže o týždeň sa nám začínajú majstrovstvá sveta, aj to bude téma nášho ďalšieho podcastu. Samozrejme veľmi pozorne budeme sledovať reprezentáciu a predovšetkým Marika Hamšíka o týždeň aj o týchto témach. Ďakujeme za pozornosť, dovidenia. dovidenia. dovidenia.